V Holíči zrejme vznikne nová veteránska motoristická tradícia. S týmto zámerom prišli členovia miestneho klubu historických vozidiel. Po úspešných jarných a jesenných motoburzách i záhoráckej veterán rally pripravili 28. mája podujatie nazvané Záhorácka 50. Tak s touto myšlienkou prešiel jeden z našich členov klubu historických vozidiel Holíč, pán Marek Sprušanský, s tým, že by chcel dať priestor aj mladým záujemcom o veteránizmus, tak aby sa mohli zúčastniť so svojimi strojmi, ktoré nie sú až tak zaujímavé, povedzme, aby sa radili do tých súťaží, ktoré prebiehajú tu na okolí, a teda vrátane záhoráckej veterán rally. Tak sme prišli s myšlienkou, že pripraviť niečo, čo by bolo do 50 cm kubických objemovo, a vyhlásili sme nultý ročník záhoráckej 50-ky. Podporiť myšlienku organizátorov prišlo na tzv. Doľňák asi 15 motocyklových vyznávačov z Holíča i blízkeho okolia. Myslím si, že tá účasť mohla byť väčšia, ale na druhú stranu vôbec nás to neodrádza. Keď si zoberiem, že na okolí je viacero takýchto motoristických akcií, ako sú aj v Malackách teraz, kameňákie, tak si myslím, že pre nultý ročník, pre ten začiatok je to slušný nejaký odraz toho, aby sme pokračovali ďalej. Neodrádza nás to, aby sme pokračovali. Spomedzi motocyklových veteránov a zda najväčšiu pozornosť pútal ten najstarší, s ktorým prišiel Holíčan Ivan Šafránek. Je to nemecký motocykl NSU Quick, obsah 100. Je to síce tady iba do 50 kubických centimetrů, ale keď je to taký ročník, tak som chcel chalanom urobiť nejakú radosť. Spotreba je zhruba asi tých 2,5 litra na 100 km. Rýchlosť bych povedal asi tak 60. Je to úplný originál, 100%. Na tento jezdíval v začiatkoch môj deda. Vtedy naložili javy úplných motorek a jezdívali po celém Československu. Takže je to jeden z tých motocyklov, s ktorým jezdívali celá partia tady z Holíča. Takmer 80-ročný deduško motocykel so svojím mladým jazdcom sa pridali k ostatným strojom s kubatúrou do 50 kubických centimetrov a po odštartovaní zástavou sa vydali na spanilú jazdu okolitým záhorským regiónom. Ako som spomenul, jedná sa o nultý ročník, je to v podstate voľná jazda cez vytýčenú trasu bez nejakých prejazdových kontrol, s tým, že teda určené miesto, kde sa potom spoločne stretneme, dáme si obed, vyhodnotíme si, povedzme, najkrajšie stroje, odozdáme zo pár takých upomínkových predmetov a potom my sme sa rozišli. Záhorácka 50-ka sa išla po prvý raz, určite nie však naposledy. Organizátori ju chcú usporiadať minimálne aj na budúci rok. Nemáme presne ešte nastavenú periódu, že by sme v tom termíne pokračovali budúci rok. Bude to samozrejme závisieť od ostatných podujatí, ktoré plánujeme, jednak Holíče, jednak samotný klub, ktorý robíme. Ale bude to v tom období, kedy už je teplo a dá sa na tej motorke prejsť to okolie bez nejakej úmy na zdraví.